Takže, hodí vás kugendi. Váš londýnsky vás kugend. A musím sa dnes vyjadriť k jednej závažnej veci. Pretože to, čo sa deje na Slovensku, je neskutočné. Neskutočné. Teraz som čítal správy pred chvíľkou, že prednedávnom náš slovenský prezident Andrej Kiska vymenoval novú vládu. Ľudia, uvedomte si, toto je tak strašný ojeb na slovenskom národe, že to je neskutočné. Toto je tak strašný ojeb, ľudia, že mi je z toho na zvracanie. Tak strašný ojeb. Pretože nič sa nezmení. Nič sa nezmení. Akurát sa vymenia zlodeji pri korytách. Nič sa nezmení. Jediná možná zmena by bola tá, keby bol zvrhnutý tento fašistický režim dole a keby bola zavedená priama demokracia. To znamená, že by si ľudia priamo volili svojich kandidátov do parlamentu. To by bola jediná dobrá zmena. Zvrhnutý režim a nastoliť priamo demokraciu. Inak je to všetko ojeb, ľudia. Toto je tak strašný ojeb. Toto, čo sa teraz stalo, že prezident Kiska vymenoval novú vládu. To nemá na Slovensku obdobu. To je tak strašný ojeb, ľudia. Podľa môjho názoru. Týmto nikoho neurážam, ani nikoho, ja neviem, ani nikoho neohováram, ani nášho prezidenta neohováram, ale toto je tak strašný ojeb, ľudia. Pretože nič sa nezmení. Nič. Vymenia sa akurát zlodeji pri korytách. Iba to sa zmení. Tu treba nastoliť priamo demokraciu. To znamená zvrhnúť režim dole a nastoliť priamu demokraciu, kde by si priamo ľudia volili ľudí alebo kandidátov, ktorých osobne poznajú. Toto je jediná možná cesta. Inak toto, čo sa stalo, že náš pán prezident vymenoval pána Pellegriniho ďalších ľudí do vlády. To je tak strašný ojeb, ľudia. Strašný ojeb. Iba toľko som vám chcel povedať. Pôvodne som mal dneska na pláne iné video. Ale jednoducho toto mi naozaj dneska nedalo, aby som to nepovedal. Presne tak, ako to je. Polopate. To je strašný ojeb, ktorý na Slovensku nemá obdobu. Ľudia. Dobre, dneska som mal povedať iné video, že bohužiaľ nevychádza počasie, je to naprd, ale uvidíme sa o pár dní pri ďalšom videu. A
určite bude nejaké to video hudobné. Buď to spevákový Poliank, alebo spevák Rod Stewart. A určite bude ešte video z toho Winston Churchill War Rooms, teda z jeho izieb, z jeho múzea. Takže sa máte na čo tešiť. Dneska žiaľ nevyšlo počasie, ale jednoducho musel som vyjadriť svoj názor na to, čo sa stalo. Pretože aj primerne inteligentný človek pochopí, že to je strašný ojeb. Strašný ojeb, ľudia. A nedalo mi proste, aby som to nevyjadril. Máte sa krásne, pozdravím všetkých vlaských ľudov, aj mesie Martinka a Ludavaského. A toto treba dať doma. Jednoznačne. Máte sa. Vlaský ľudí. Tu máme Hollywood. Len s tým rozdielom, že ja nie som vlastne v Los Angeles, ale som momentálne na Wood Greene v Londýne. Premýšľam o tom, že vám dnes ukážu Londýn z Alexandra Palace. Takže bude ešte možno ešte jedno video dneska. Ale toto ma fakt sklamalo, čo sa deje na Slovensku. Ideme si dať asi jedno pivko a uvidíme, čo bude ďalej. Takže, maskujú veľmi. Londýnsky maskujúvenc. Dneska takto pekne bara, podľa jej doba. A pekne Amstel. Na zdravie. A aby bolo na Slovensku lepšie, lepší život. Pretože toto, čo sa stalo, je najväčší ojeb. Hádam za celý histórie od rozdelenia Československa. Takže musíme to jednoznačne dať dole a nastoliť priamo demokraciu. Na zdravie. Takže Hajl Vlasky a vidíme sa o pár dní pri ďalších videách. Máte sa na čo tešiť, pretože bude, si myslím, fakt dobrá tvorba a pôjdeme bomby.